Podkývanok, dobrý deň, prajem, vítam vás na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Zvolali sme to mimo plánovaných dátumov kvôli tomu, že sú tu nejaké súrne body, na čo od vás potrebujem uznesenie. Z 12 poslancov máme tu 7, takže to znamená, konštatujem, že sme uznášania schopní. Poslanci, pán Dian sa ospravedlnil, pán poslanec Bakaj príde trošku neskôr. Pán poslanec Budi sa ospravedlnil. Pani poslankyňa Naď sa ospravedlnila. A pán Nemčok sa ospravedlnil. Navrhujem do dnešnej návrhovej komisie nasledovných poslancov. Ako predseda pán poslanec Mojš, členovia pán poslanec Gregor a pán poslanec Antalfi. Prosím, hlasujte, kto je za takéto zloženie komisie. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 2. Ďakujem. Za overovateľov by som poprosil pána poslanca Suľušiu a Kapusníka a zapisovateľku bude robiť pani Erika Majtánová. Dostali ste program dnešného zasadnutia. Pýtam sa, či máte k tomu nejaké pozmeňujúce návrhy, alebo ak nie, tak by som vás poprosil, aby ste hlasovali o programe. Servus. Pán poslanec Bakaj sa pridal. Takže sme 8 v miestnosti. Dobre, ak nemá k tomu nikto žiadne pripomienky, tak by som vás poprosil, aby ste hlasovali o programe, ktorý je predložený, kto je za predložený program dnešného rokovania. Všetci. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ak nie, tak prejdeme na bod číslo 2. Návrh prenájmu bytových priestorov budove CIS vo vlastníctve mesta Šajín na základe žiadosti Centra poradenstva a prevencie spôsobom hodným od osobitného zreteľa. Pani vedúca, poprosil by som ťa, aby si prečítal dôvodovú správu. Ďakujem. Návrh sa prekladá na základe žiadosti Centra poradenstva v Leviciach, ktorá požiadala mesto Šahy o možnosť prenájmu priestorov v budove Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti za účelom zriadenia miestnosti pre poskytovanie odbornej starostlivosti v oblasti logopédie, psychológie a ďalších služieb poskytovaných Centrom poradenstva a prevencie. Miestnosti poskytne mesto na prenájom z dôvodu zabezpečenia služieb verejného záujmu, ako aj z dôvodu zabezpečenia trvalej udržateľnosti projektu CIZS. Zámer prenájmu nebytových priestorov číslo 5/2023 EUE bol zverejnený na úradnej tabuli a na internetovej stránke mesta od 4. augusta 2023 do 23. augusta 2023. Schválenie prenájmu predstavuje pre mesto Šahy pravidelný príjem z nájomného v sume 1 euro za mesiac. Táto správa bola prerokovaná vo vedení Mestského úradu. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nemá nech sa páči, pán poslanec Suľušiu. Dve veci. Poprvé, minule sme sa uzniesli, alebo dohodli sme sa na tom, že takto budeme tie veci komunikovať a sprostredkovávať služby, ktoré navyšujú služby v našom meste presne týmto štýlom, že 1 euro za mesiac. Ja to pokladám za veľmi dobrý postup. Toto bolo to prvé. A jednu vec som poznačil v zmluve nájomné, článok 6 bod 2. Článok 6 bod 1, ospravedlňujem sa. Tu táto veta, len pre informáciu, či ju dobre chápeme, nájomca sa zaväzuje za predmet nájmu uhrádzať nájomné, a to vo výške 1 euro mesačne za všetky prenajaté miestnosti, vrátanie ich vybavenia a ďalej nájomné. Ja sa pýtam, že rozumieme tomu všetci tak, že dokopy všetko, alebo že každá miestnosť zvlášť. Lebo za mňa, keď by tá veta bola, že za všetky prenajaté miestnosti súhrne alebo spolu, by to bolo veľmi jednoznačné. Takto som si to dvakrát prečítal, či tam nemôžeme nájsť aj to, že zvlášť každá miestnosť v tejto
takto prečítané. Toto je len taká poznámka z mojej strany. Keď sa to dá opraviť, budem rád. Keď nie, je aj takto dobre, akože len pre mňa to bolo viac zrozumiteľné takto. Ďakujem. Ďakujem. Je tam slovné spojenie predmet nájmu a v článku 3 je zadefinované, že čo je tu predmet nájmu. Takže to, čo je zadefinované v článku 3, na to sa vzťahuje takéto nájomné. Ďakujem. Ešte niekto do diskusie? Ak nie, tak by som ťa poprosil, pán predseda, aby si prečítal návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Šahák schvaľuje prenájom nebytových priestorov vo vlastníctve mesta Šahy z dôvodu hodného osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zbierka o majetku obcí v znení neskorších predpisov nasledovne. Nebytové priestory, miestnosť číslo 1.21 s rozlohou 15,51 m2, miestnosť číslo 1.22 s rozlohou 20,74 m2 a miestnosť číslo 1.39 s rozlohou 15,75 m2 s vybavením ambulancií v budove Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti nachádzajúcej sa v areáli nemocnice na adrese Hontianská cesta 2256/105 93601 Šahy, postavené na pozemku registra CKN parcela číslo 3090/1 v katastrálnom území Šahy, zapísané na LV číslo 1 formou nájomnej zmluvy v zmysle paragrafu 663 občianskeho zákonníka uzavretej medzi mestom Šahy, zastúpené primátorom mesta Ing. Pálom Zacharom ako prenajímateľom a Centrum poradenstva a prevencie IČO 421-21396, Mierová 1 93401 Levice v zastúpení Megere Alexandra Baranova ako nájomcom za sumu 1 euro za mesiac na dobu neurčitú. Dôvodom prípadu hodného osobitného zreteľa na prenájom nebytového priestoru vo vlastníctve mesta Šahy v prospech uvedeného nájomníka je skutočnosť, že nájomník bude poskytovať obyvateľom mesta ako aj regiónu špeciálnu odbornú starostlivosť, ktorá je zameraná na verejný záujem. Týmto rozhodnutím mesto zvýši kvalitu života obyvateľov mesta, ako aj dostupnosť služieb, ktoré nájomca ponúka, nakoľko v súčasnosti sú tieto služby poskytované len v okresnom sídle. Ďalším dôvodom je aj skutočnosť, že mesto je povinné zabezpečovať trvalú udržateľnosť projektu Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Pristúpime k bodu číslo 3. Zmluva o spolupráci medzi mestom Šahy a mestom Bystrica nad Perštejnem. Asi viete, že stredná odborná škola tohto mesta už má s našou strednou odbornou školou priateľské vzťahy už vyše 40 rokov. A teraz začiatkom leta sme ich navštívili a na základe tých dobrých vzťahov sme ponúkli zvýšiť úroveň tejto spolupráce aj na úroveň mesta a vlastne podarilo sa nám počas poslednej návštevy sformulovať takéto memorandum o spolupráci. Vidíte tu ešte takú menšiu zmenu. Do materiálov sa dostal vlastne návrh textu a máte pred sebou aj vytlačenú tú finálnu verziu. Tam v tej poslednej vete je tam nejaká len formálna oprava, ale z obsahového hľadiska je to na 99% totožné s tým, čo máte v materiáloch. Takže v materiáloch sme prekladali samotný text, samotný návrh toho memoranda a už máte pred sebou vytlačenú tú verziu, ktorú nám poslali naspäť kolegovia z Česka. A keďže aj oni dávajú v takejto podobe do mestského zastupiteľstva tento dokument. Otváram rozpravu, diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči. Pán poslanec Suleši. Zasadala včera Komisia regionálneho rozvoju a medzinárodnú spoluprácu a cestovný ruch, kde bolo vodom aj toto memorandum. A stanovisko je nasledovné. Komisia pre regionálny rozvoj, medzinárodnú spoluprácu a cestovný ruch odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť predmetné memorandum o spolupráci medzi mestom Šahy a mestom Bystrica nad Perštejnem a rovnako odporúča pokračovať v hľadaní ďalších miest pre prípadnú spoluprácu i z iných krajín.
Ďakujem pekne. Ešte niekto do diskusie? Ak nie, tak by som vás poprosil, kto je za predložené uznesenie. Ďakujem. 8. Uznesenie nebolo prečítané. Tak by som ťa poprosil ešte, pán predseda, prečítaj uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Šahák schvaľuje zmluvu o spolupráci medzi mestom Šahy a mestom Bystrčice nad Penštejnem podľa predloženého znenia. Ďakujem pekne. Kto je za prečítaný návrh uznesenia? Ďakujem. 8 všetci. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie, tak ešte je tam bod interpelácia poslancov. Nech sa páči, niekto do interpelácie. Pán poslanec Mojš. Köszönöm szépen a szót. Én még mindig a Vitunkova utcai telkek problémájának rengetegében úszom, mivel ugye első kézből látom, hogy mi történik az utcában, és úgy fölteszem néha magamnak a kérdést, hogy valójában arra jutni ezeket a telkeket, vagy ez hogy működik, ugyanis tudni kell, hogy ott egyesek ezt a fölbontott aszfaltot, darált aszfaltot hordták föl, ledöngölték, és ilyen magyarul mondva szukromné parkoviszkot alakítottak ki, amiket használnak. Sőt, ami aztán tényleg kiverte a biztosítékot, ma reggelre egy neonoszlop is oda került, igaz, hogy szolár is, de ami megvilágítja autókat, nehogy valaki bántsa neki ott az autóját, és ezt én úgy gondolom, hogy így ezek a telkék, ezek eláthatatlanok. Volt egy látogatóm, iparági lakos Angliában él 15 éve vendégem nyáron, szóval tud mindenről, mi történik a városban, és úgy megveregette valam, hogy milyen ügyesek vagytok, gyerekek, eladókat, elkek látom mozgáson. Mondom, nem, hogy nem, hát mondom, ezeket használják. Azt mondja, hogy így, akkor ez eladhatatlan, sose fogjátok eladni. Úgyhogy én akkor tettem egy javaslatot, hogy ezt valahogy tisztítsuk ki, vagy legyen ez vizuálisan láthatóvá téve, hogy melyik terek, melyik az, le lehet rokszor. Én nem vagyok építész, nem tudom, hogy ennek hogy kell kinézni, de azt tudom, hogy így nem. Ez abszolút, itt is fölösleges az egész. Voltam kint ugye Gyuszival és Szőlősi kollégával megnézni, nagyjából ugyanezen a véleményen vannak, úgyhogy én javasolnám, hogy ezt valahogy tegyük rendbe, vagy legyen kitisztítva autókat. Amikor föl volt bontva mind a két oldal, tudták parkolni hol, szóval az nem lehet indok, hogy ő nem tud hol parkolni. Akkor meg tudta oldani, akkor meg fogja tudni ezen túl is, hogy ezek a telkek eladhatóak legyen. Ha nem lenne ilyen cél, hogy eladjuk ezeket a telkeket, akkor engem nem zavarna tőlem parkolni mindenki, ha akar, nem csak a probléma, de így nem látom értelmét ennek, hogy ebben valami energia van belefektetve, mert így nincs semmi. Hozadéka nem lesz, szerintem. Lehet, hogy úgyse lesz, hogyha megcsináljuk, de legalább esélyt adjunk rá, hogy legyen. Nem tudom, ha valaki akar hozzászólni a témához, akkor szívesen hallgatom, és akkor valahogy döntsünk, hogy ez valahogy elmozduljon kicsit előrébb. Köszönöm szépen. Köszönöm, én tudok azonosulni a véleményeddel, úgyhogy tegyünk akkor majd ennek érdekében, hogy előbbre lépjen az ügy. És interpeláció, vagy megszabása, pán poslanec Bakai? Szeretném megkérdezni, hogy volt egy konkrét érdeklődés valamelyik teleken, és hogy milyen számban? Nem kell pontos, csak mondjuk, hogy 10-es nagyságrendben érdeklődött valaki, vagy el lehet, hogy érdemes volna elgondolni a városnak ez a célja, hogy az valamilyen szinten a célunk, hogy élettartóság létszámát és olyan tereket biztosítsunk, ahol tudnak el tudja képzelni
Csak ha nem látható, akkor nehéz eladni olyat, ami a táskában van, nehezen adom el. Köszönöm, tudok azonosulni a véleményeddel neked is. Még valaki interpellációban? Tessék, Köszönöm a szót. Én egy teljesen más kérdéssel fordulnék először is a polgármester úrhoz. A hivatalok vagyis hogy a intézmények vezetői megkerestek és kérdezik azt a helyzetet, azt a fennálló helyzetet, hogy ugye a Városháza színházterme a honti napok után rekonstrukcióra szorul, vagy rekonstrukció lesz éppen elvégezve rajta, hogy meddig lesznek ezek a munkák folyamatban, hogy esetleg a karácsonyi ünnepekhez való iskolai rendezvények fog lehetni tartani ott a színházteremben. Nagy valószínűséggel igen, mert ezt évvégéig le kell zárni, ezt a projektet el is kell számolni, úgyhogy ott már decemberben nem szabadna, hogy bármiféle építkezés munkák folyjanak. És még egy kérdés ezzel kapcsolatban is, a Sendergő Néptánc Együttes, addig tudunk nekik biztosítani valamilyen termet, ahol tudnának gyakorolni? Igen, ezzel már a polgármester asszony már azt hiszem ezzel foglalkozik és egyeztetett a néptáncsoport vezetőivel, úgyhogy úgy tudom, hogy ott már körvonalazódik a megoldás. Köszönöm szépen. Pán poslanec Gregor, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa vrátim k tej bytonkovej ulici. Treba, neviem teraz koľko, takto, dokedy bol termín na podanie prihlášok? Nebudem sa pýtať, do konca mesiaca približne. Treba byť trpezlivý, verte tomu, ja z vlastnej skúsenosti z nehnuteľnosti mám. Keď sa tam jeden dom už postavil, keď sa tam predá teraz jeden, dva ďalšie domy, potom bude záujem o to. A pán poslanec, troška ma zarazila tá cena, pamätá sa, keď sme to schvaľovali sme to preto, že tie finančné prostriedky, ktoré sa vyzbejú, ktoré bude mať mesto príjem z predaja tých pozemkov, tak cez sa vrazia naspäť do opravy chodníkov, ciest po stavbe a možno aj na nejaké malé detské risko. Takže vôbec nejde tu o vytváranie zisku, ale na skúturnenie potom to celé tej ulice. Ešte raz, ja by som počkal ešte chvíľočku, treba byť trpezlivý. Keď sa tam postaví ešte 1-2 domy, potom bude možno záujem. A to, že sa tam ľudia takto navykli, sme ľudia, asi všetci by to tak robili. Ďakujem pekne. Ešte niekto to interpeláciu? Pán poslanec Antáf, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som mal troška iné. Škoda, že to není pán riaditeľ technických služieb, možno, že on by mi vedel odpovedať. Už v lani za predchádzajúceho vedenia ako člen komisie výstavby som už naznačil tento problém. Iste vidíte aj vy tieto biokuky, čo sú pri bytovkách. S týmto treba niečo už fakt robiť. V lani tiež sa povedalo, že sa s tým niečo urobí. Neurobilo sa, prešla ďalšia letná horúca sezóna. Je to nehygienické. Neviem, z akého dôvodu, kto to vymyslel. Isté nie my a nie riaditeľ technických služieb, že tie kukanádoby sú vyderavené, vlastne perforované a vyteká to stadiaľ, to celé hnie, smrdí to tam. Ja keď len obedy rozvážam, tak sa mi dvíha žalúdok. Nie je tam, že tí ľudia tam bývajú, nevedia si vetrať večer v noci, lebo to je niečo nehorázne. Takže neviem, či na nejakú... Tam, kto to vymyslel, že to musia byť deravé. Možno, že kebyže ani nie sú preddierkované, alebo tieto kukanádoby, že by to nebolo také hrozné, ale to je vyteká na chodníky, to je niečo hrozné. Takže s týmto už fakt budeme musieť tento rok, alebo už sa pripraviť na tú ďalšiu sezónu, lebo toto nie je dobre takto. Určite nastrojíme túto tému pánovi riaditeľovi a potom príde s nejakou odpoveďou na ďalšie zasadnutie alebo s nejakým návrhom na riešenie. Ďakujem. Druhá vec tiež sa kvázi jeho týka. Chcem sa spýtať ohľadom skládky separovaného odpadu hore na severi. Nosím tam pravidelne, vyvážam tam separovaný odpad. Ako som sa dozvedel, že niekedy v júni boli naposledy vyvezené stadiaľ veci. No tam je halda toho plastu, halda papierov. Čo som počul, že už miestny podnikateľ tam bol s veľkým strojom to potlačiť, aby sa tam ďalšie
ďalší separovaný zber zmestil. Neviem, čo je, nejaký je problém s firmou, neviem, či majú nejaké zmluvné vzťahy, či oni nemusia dodržiavať v zmluve dodržané veci alebo podpísané. To je jedna vec, že sa to tam hromadí. Mne osobne sa stalo, keď som už bol párkrát, že tam nie potkan vyskočil stať, ale to sú mega potkany. Ľudia sa sťažujú, to viem, osobne mi hovorili, bytovky, činžia okolo, rodinné domy, toto nemôže takto zostať. Toto musíme vyzvať firmu, keď majú nejaké problémy alebo tak nech to posunú ďalšie firmy, ale podľa mňa asi máme nejaký zmluvný vzťah a oni si musia to plniť. Tak. Áno, veď teraz to je veľmi akútny, aktuálny problém. Teraz prebehla akvizícia medzi tými firmami. Pre nás zabezpečil odvoz odpadu firma Mikona a odvoz separovaného odpadu Mikona Plus. A prebehla tam akvizícia, firmu Mikona prebrala košická firma Kosit a vlastne teraz sa riešia tie zmluvné vzťahy a takisto stratili sme, alebo vlastne zmluva sa stala neplatná s tou spoločnosťou, ktorý zabezpečuje zber separovaného odpadu. Zberová spoločnosť naďalej má povinnosť odniesť od nás ten odpad, takže na nich musíme tlačiť, ale tam oni takisto musia doriešiť tieto logistické veci. My sme ešte na začiatku povedali, že vidíme v tom riziko, že keď sa začnú tieto akvizície, tak určite príde doba, keď už stará spoločnosť pôvodná nebude môcť, alebo chcieť, alebo nebude plniť tie záväzky, ktoré vyplývajú zo zmluvy a nová spoločnosť ešte nevie, alebo nie je schopný zabezpečovať tieto služby a práve sme sa dostali do tejto situácie. Je to veľmi nepríjemné, stalo sa nie len na tejto skládke separovaného, ale aj na druhej prekládkovej stanici na ulici Berneckej. Je to veľmi ťažká situácia. Aj úrad, aj pán riaditeľ na tom intenzívne pracujú. My sme oslovili aj iných spoločností, lebo musíme, tak ako si to povedal, nejak zabezpečiť tie priestory na to, aby sme mohli odvážať od ľudí tento vyseparovaný odpad, ale áno, je to veľmi páčivá téma. Takže venujeme sa tomu, budúci týždeň zase budeme mať s nimi jednanie, lebo to takto nemôže fungovať, lebo my dotujeme zatiaľ aj tie činnosti, ktoré by sme nemali, takže je tu aj na stole, že ako nás budú potom kompenzovať, lebo to, že oni spravili akvizíciu, tak sľubujem vám, že nenastanú takéto prípady, ale sme svedkami všetci toho, že nastali. Takže boli tam tie rizika, my sme ich na to upozorňovali a bohužiaľ takto sme dopadli. Zatiaľ od občanov vieme zabezpečiť zber a uskladnenie s tým, že ľudia sú už chvála Bohu zvyknutí na to, že oni sami tam donesú ten vyseparovaný odpad, to je dobré pre nás a bohužiaľ tam sú nejaké obmedzenia, ale dúfam, že sa to vyrieši v blízkej budúcnosti. Ešte jednu otázku by som mal. Všimli sme si všetci, že sa začali práce na mestskej lekárni na Homoku. Ja by som sa len chcel spýtať, že máme projektovú dokumentáciu asi urobenú. Máme nejaký rozpočet k tomu, že tieto úpravy, že ako nás budú, alebo podľa čoho sa pustili do toho, alebo nejako, lebo nemáme o tom ani komisia výstavy nejaké vedomosti. Lebo tam investorom je vlastne už spoločnosť Mestská lekáreň Šají Vároši Certári Pošák SRO, tam nie je investorom mesto Šají. Takže celú investíciu už rieši tá samotná spoločnosť. Ale áno, bola tam vypracovaná projektová dokumentácia. V prvej fáze ide tam vlastne vyčistenie tej budovy a výmena strešnej krytiny. Sú rozpočty k dispozícii, ale to nerobíme my ako mesto. Takže nie je mesto investorom, ale už tá nová spoločnosť. Takže preto to neišlo ani do komisie, lebo
to už rieši firma vo vlastnej réžii a nie my ako mesto. Ďakujem. Ešte niekto do interpelácie? Pán poslanec Suľuši. Ďakujem. Ja by som mal tiež viac, lebo však veľa času odišlo, keď sme sa naposledy stretli. Prvá je od občanov ulice Ľudovíta Štúra. Majú tam problém s obsami. Už to dlhšiu dobu počúvam, ja vlastne od nich. A teraz už oficiálne ma poprosili teda ako poslanca, aby som interpeloval. Je to druhý dom od hlavnej cesty na tej strane, kde je tá budova, ktorá sa teraz prerába na predaj okien, myslím. Je to druhý dom, nikto tam nebýva. Susedia tvrdia, že tam chodia nachovať cez deň tie psy. Oni cez deň o nich ani nevedia, že tie psy sú, ale jednoducho je večer a do rána štekajú v kuse. Spia za zatvorenými oknami teraz a už sa na to teraz sťažujú, že či by sme, není tu teraz nikto z mestskej polície, tak neviem, na koho by som sa s tým obrátil, ale tuto to poviem a dúfam, že sa s tým niečo teda udeje. Prepáč, len aby som to chápal správne, takže nie sú to túlevé psy, nie sú na ulici, ale sú vo dvore nejakého vlastníka, hej? Áno, správne to chápeš. V minulosti bolo tak, že boli púšťané von na ulicu, ale to sa doriešilo. To mestská polícia zasiahla a odtedy tvrdia susedia, že vonku na ulici nie sú. Že sú v dome, tam nikto nebýva, ale jednoducho tak to je, že na okolí sa nedá. Jednoducho sťažujú sa na to. Aké riešenie by si navrhoval? Že keď sused... Ja som veľmi zástanca zvierat, takže... No, tak keď u sused má psa a... Áno, ja viem, že to je taká otázka, že veľmi ťažko na to nájsť riešenie, ale jednoducho nemôžeme predsa postaviť, nehovorím, že nad pohodlie, ale úplne štandardný komfort alebo hociakého človeka, ktorý sa potrebuje vyspať, aby na ďalší deň išiel do roboty. My nemôžeme tolerovať to, že v okolí v jeho tesnej blízkosti je rušivý moment, ktorý je permanentný a trvá už niekoľko x mesiacov a povieme, že nemáme na to páky. Ja tomu rozumiem, že to nie je ľahké, alebo nie je to... Neviem teraz povedať ja z hlavy nejaké riešenie, ale hľadal by som určite také, aby som uvoľnil to pnutie alebo zväčšil ten komfort toho obyvateľa. Ako už vyzvať toho, keď jednoducho ten človek si musí byť vedomý, že má takého psa, ktorý nevie v spoločnosti tak byť, ako má byť, tak musí pre ňo nájsť také miesto, kde neruší. Neviem, či my dokážeme takto vyzvať toho občana na základe podnetu, ktorý dávajú tí susedia. No riešenia by boli rôzne, ale to je ťažko takto povedať. Dobre, ďakujem. Teda môžem pokračovať. Nech sa páči. Ďalšia je moja vlastná interpelácia zo 5. zasadnutia. Tam som teda dopytoval, aby stanovište na tie kukanádoby na ulici Túrovce a Vajanského boli nejako spravodlivejšie rozdelené, lebo jedna bytovka, teda jednu používa 7 vchodov a druhú len 4. Do dneska to je tak, že to tam není vyvesené, ale ten nadpis tam je teda, že neoprávnení sem nemôžu, alebo porušujú zákon, keď sem teda, porušujú naše nariadenie, keď sem to nesú, tak aby to už bolo teda dané na tú pravú mieru, lebo tí obyvatelia Túrovci od 3, 5 a 7 nie sú nikde ani vypísaní. Oni jednoducho tie kľúče majú, si to zohnali, ale nie sú ani na jednom vypísané, tak toto by som teda poprosil, aby sa urobilo. Ďalšia je, dostali ste aj vy, všetci poslanci sme dostali anonymný list od kulturického klubu, tak ja neviem, že čo s tým dokážeme urobiť, keď je anonymný a sú tam napísané, už to bolo druhé upozornenie pre nás, ktoré prišlo. Ja sám ako predseda športovej komisie som neinicioval žiadne stretnutie naďalej, ale myslím si, že keď nám pošlú takto list niekto, netuším ani, že kto, mali by sme si pozvať tých ľudí, ktorých sa ten list týka a zistiť tie skutočnosti, čo sa okolo toho deje. Či to je len obvinenie z nejakého osobného, neviem čoho, alebo či to má nejaké aj relevantné, že sa to fakt deje. Ja neviem, ja som za to, že teda nech fungujú, sú to občianske združenie, ktoré má právo, len sú v priestoroch od nás a dotujeme ich energiami, takže to ľudia vnímajú tak, ako že to je späté s mestom. A ignorovať by sme nemali ani jeden list, i keď je aj 100-krát anonymný. Tak hľadám riešenie, že ako tak poradte, alebo povedzte vy, aký na to máte názor, že či jednoducho treba sa tomu venovať, alebo podľa vás nie, a keď hej, tak ako. Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, a veľmi toto takto neovládam. Oni sú
mesto je majiteľom toho klubu, alebo oni sú majiteľmi toho klubu? A mesto len dáva do nájmu dalo priestory? Áno, mesto je len majiteľom nehnuteľnosti a oni majú štandardnú nájomnú zmluvu s nami s tým, že sú tam nejaké finančné benefity. Dobre, môj osobný názor, keď niekto má svoju súkromnú napríklad fitness centrum, neviem, či mesto má právo alebo niečo do toho zasahovať, že kto ako sa správa tam, alebo kto ako sa s kým ako rozpráva, to si už musia oni vlastne medzi sebou dať do poriadku tie vzťahy. Neviem, toto je môj názor, že kebyže to fitness centrum je mestské a on je tam ako zamestnanec mesta a toto si dovoluje, alebo neviem, aké vzťahy sú tam, tak vtedy možno by mesto mohlo, ale takto, keď to je súkromné fitness... Samostatná právnická osoba. Ja neviem, či do toho my máme právo nejako zasahovať. No, ja som práve preto to tak povedal, že vnímam to tak, ako je to občianske združenie, ktoré je svojprávne, to je jasné, že nemôžeme zasahovať, nikto by nebol rád, keby hocikto zasahoval, lenže občania to spájajú s mestom, pretože pre tieto vzťahy. Odpovedať na list by sa dalo, keby to nebol anonymný. Určite by odišla odpoveď, že s týmto nevieme, čo urobiť, alebo tak to je ťažko, len či to... Ja by som to neignoroval, ale minimálne sa o tom rozpráva. Čo s tým? Ale pán poslanec, si predseda športovej komisie, priestory sú k dispozícii, možno začnite s tou odbornou komisiou, nebo možno sa ozvú tí ľudia, tí športovci, ktorí sú tam mať nejaké lepšie alebo pohodlnejšie podmienky. Nie je s tým žiadny problém, veď keď medziľudské vzťahy sa narúšajú, tak potom je to už určite ťažké, ale z vlastnej iniciatívy, ja si myslím, že ty máš na to mandát, aby si zvolal takéto z pozície majiteľa nehnuteľnosti. Ťažko sa k tomu vyjadrovať. Je tam, tá zmluva je na dobu určitú. Tie podrobnosti teraz vám nechcem klamať, že ako sú, ale ešte nejakých približne 3 až 5 rokov, tak nejak. Ešte bude trvať tá nájomná zmluva tam, ale ja vám to môžem poskytnúť tie podrobnosti, nejakých 1600 eur ročne dotujeme fungovanie toho klubu, plus ešte oni môžu žiadať takisto dotáciu cez tie štandardné štruktúry. Treba to vyjasniť. O nájme rozhodujete vy. Môžete ich aj navštíviť. Ja som tam bol. Určite, keď chceme, aby tam fungovala naďalej tá posilovňa alebo ten klub, tak treba ešte investovať do tých priestorov, lebo zatiaľ to zateká. Sú tam síce nové záchody, ale zateká celá budova, takže sú tam okrestenia a takéto veci. Asi to poradie nebolo až také šťastné. Najprv by bolo asi potrebné tú izoláciu opraviť a potom tie záchody a všetko ostatné, lebo takto sa znehodnotí majetok mesta. Je to vo vašich rukách, tieto nájomná zmluva, ja o tom nemôžem rozhodovať. Ja som aj keď sme dostali prvýkrát ten list, ja som ich oslovil, pýtal som sa, či oni vnímajú tento problém a oni povedali, že áno, to vnímajú, že sú tam nejaké medziľudské vzťahy, ktoré nefungujú. To ťažko sa do toho zasahuje zvonka. Ale je to vo vašich rukách. Ja si myslím, že ako predseda odbornej komisie máš na to mandát a takisto o nájme rozhodujete vy. Takže ja určite budem rešpektovať vaše rozhodnutie. A posledné je informácia o interpeláciách. Po 7. zasadnutí mestského zastupiteľstva sme to dostali mailom. Po tom poslednom sme to už mailom nedostali, že akom štádiu, ale na tom 7. si aj ty referoval tie body, ktoré tam neboli. Teraz sa nestalo to, že vy si o tom možno budeš ešte. Nebudem. Dobre, OK. Lebo vieš, toto je mimoriadne zasadnutie. Vidíš, dali sme tu 1 bod plus 1 bod. OK, v poriadku. Vidíš aj to poradie, to je také, že tam sme mali ten prvý bod do CISky, lebo to je dôležitá téma. Samozrejme aj memorandum je dôležité a oni inicializovali, že kedy by to podpísali, takže aby sme stihli ten termín. Vidíš, toto je neštandardné, vidíš aj s kolegou sú tu len 5, nie 10, takže to je len taký
obmedzený režim. Len kvôli tomu som to vynechal, ale pán prednosta sa tomu venuje a priebežne na gremiálnej porade vždy v pondelok sa to aj rieši s kolegami, s vedúcimi jednotlivých oddelení, že v akom štádiu sú a podľa mňa, keď sa to aktualizuje, tak to rozpočtuje. Určite na septembrové zasadnutie bude to bežať ako doteraz to tam nie je, už 2 mesiace tomu je, len preto som sa opýtal, či sa na to nezabudlo, ale nezabudlo. Nie, robí sa s tým. Ja viac nemám. Ďakujem pekne. Ešte niekto nejakú interpeláciu? Ak nie, tak ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám príjemný zvyšok dňa. Prepáčte. Bod číslo 5, všeobecná diskusia. Chce sa niekto prihlásiť do všeobecnej diskusie? Ďakujem pekne. Prajem vám príjemný zvyšok dňa.